Takže ahoj, tu som zase Vicky a toto je ako nový diel, kde vám vlastne budem ukazovať moje nové šlechkone. A dneska som si kúpila jednu kobylku v Maxe a teraz vám ju ukážem, takže pripravte sa. A volá sa Loušerík. Takže to takto nádherne krásna, myslím, že to je Pinto, alebo čo to je za plemeno, ale si myslím, že to je Pinto. Pomáha mi tu so mnou brat natáčať video, takže takto vyzerá, stala 6,49, takže ako 7 eur, je takto nádherne krásna, len má takú hrubú hrivu, dosť hrubú, takto. Vy tam tú bielu vidíte tak divne, ale ja mám tak krásne farbenú, takže je nádherne sfarbená, tu má nosný pruh, takto to vyzerá a má tu také ako keby nejaké takto. A teraz vám ešte ukážem ďalšie kone. Počkať, ja jej to ešte dám dole z kopyta, no ako z nohy. Takže ja to odstrihnem. Takže Loušerí sa nedá odstrihnúť. Počkať. Takže Loušerí, vítaj u nás na našej farme. Takže Loušerí je konečne voľná, ako vidíte takto. A teraz vám ukážeme ďalšie kone, čo neboli kupované dneska. Takže čau. Takže ako druhý koník je, pripravte sa, je Lesí. Takto vyzerá Lesí. Je to, počkať. Zabudol som pomeno, ja ho napíšem asi do popisku, keď nezabudnem. Takže takto vyzerá, má tú krásnu hviezdu na čele. Počkať, zaostrím, aby ste to videli, dúfam, že to vidíte. Takto vyzerá, ešte viacej zaostrím, tak. Vidíte to? A zase to idem dole z nohy, takže to podrží mi kameru. Takže, a ideme to odstrihnúť. Som to prosila zle. Čakajte chvíľku. Tak. A má to konečne dole z nohy. Takže takto asi vyzerá. Tak. Potom tu máme ďalšieho koníka. Urobím strih. Ako tretieho koníka, no ako žrebetko máme tohto jaké to je plemeno, počkajte. Počkajte, aké to je plemeno? No, potom vám to napíšem do popisku, takže ideme na to. Brána sa otvára a je to Indigo. Teraz nemá na nohe, lebo toto nemá to napísané na kopytu. To šlejch tú značku, lebo ja som si to už dala dole. A tak to vyzerá a volá sa Indigo. Je to vlastne chlapec, ale tak to vyzerá. Tak to vyzerá. A mne sa na ňom páči, že tu má černú ponožku, tu má bielu. Takto. Takže toto by bolo asi všetko. Ja vám tu ešte ukážem všetky tie nové koníky. Takto. A ešte vám poviem mená. Lesí, Indigo a Loušerí. Takže toto by bolo asi všetko. Takže ahoj!